Co? Naučím ťa potápať. Hej? Hej, očka môžeš mať potopené. Hej? A nie, že budeš... Toto, nič, budeš ti poč. Dobre, máme kolik zadešal. Nefotí! Čo? Kto fotí? Boha, dole hýbaj. Vidíš, ja ručky. Nefotí, nefoťuj. Nefotíš, maminko. Wow. Pomohol. Daj si dobre. Hýbaj dole ty krúst. Hodí ťa, uvidíš. A už sa zhodí, už sa zhodí. Au! Au! No tak je to môže, silno. Tak pestičkami, tak. Ty si sadomaso počúvaj. Čo si? Sadomaso? To nevieš. Tata. Jaj, bože, už nie. Ujdem hore. Zapušťu, nedopušťu. No, choď na to. Zapušťu. A drž sa, Zapušťu, zapušťu. Ideme vysoko, drž sa. Ne. Ne, ale sa bojíš, čo? Máš kopec doli. Máš kopec do zadku. Au! Au! Mama, vieš čo? S tou pravou rukou mi trafí ten môj nerv, vieš ktorý? To mi strieľa do nohy. Možno, že ťa rozmasíruje. No, normálne ma kopec. Au! Čo to tu máš? Čo to tam máš? Jaj, idem kávu piť, poď. Ne. Poď pozývať ťa na kávu, poď. Pozývať ťa na kávičku. Ne. Fajn, no.